Zase predĺžené kjuty. Aha. Žiadna arytmia. Toto ma podrž. Aj to... Takže ani vy neviete, čo mi je? No vidím to tak, že to bude niečo dedičné. Jedinou možnosťou je, že vám operujeme kardioverter defibrilátor. Ak nastane porucha srdcového rytmu, prístroj podá výboj a arytmiu zastaví. Ale to je veľký zásah do tela, nie? Ak je to jediná cesta, tak by si to mala podstúpiť, Zlatko, počuješ? No počkaj, nedá sa to liečiť nejak liekmi normálne? A toto nie sú lieky, slečna. Ja tiež nevidím inú možnosť, všetko sme vyčerpali. Podľa EKG máte zdravé srdce, ale máte syndrom predĺženého QT, čo je veľmi nebezpečné. Zlatko, pokoj, prosím ťa. Mala by si tú operáciu podstúpiť, rozumieš? Veď to nie je normálne, aby si bola stále takáto chorá a bezmocná, prosím ťa. Mám choré srdce, pretože ma stále trápiš. Nehovor tak, prosím. Áno, stále mi lámeš srdce a už sa to prejavuje na mojom zdraví. Mňa mrzí, ak som ti niekedy ublížil, ale... Prosím. Náš vzťah mi spôsobil chorobu, ja už nevládzem. Zlatko... Prosím ťa, daj si zaviesť ten kardio, neviem čo, aby si už bola v poriadku. Nech žijeme normálne, rozumieš? Prosím ťa. Ale ja môžem zomrieť, Zori. Zomrieť? Nezomrieš? Jasné, že nezomrie. Však nezomrie. Určite nie. Určite. Daj si to, prosím ťa, zaviesť a konečne budeme žiť normálne, prosím. No dobré, tak keď to pomôže. Dobre, zavoláme chirurga. Diana, predoperačné bleskem. S dovolením. Tak, pôjdeme sa vycikať.